Tak vrav, čo ťa ku mne privádza? Niekto ti ukrivdil? Alebo potrebuješ rozsúdiť spor? Nie. To nie je múdry Madenby. Čo teda? Jasný sudca. Tvoja sláva. Zvesť o tvojej múdrosti letí stepou ako vietor. Prišiel som za tebou s veľkou prosbou. Zober ma k sebe za žiaka Madenby. Dožiči mne z tvojej múdrosti, aby som mohol ako ty pomáhať spravodlivosti na svet. Ale peniazy za učenie nemám. Nie, peniaze sú mojou podmienkou. Tvoja odpoveď? Ako sa voláš, chlapče? Asan. Zdá sa, že budeš nie žiakom, ale dobrým mojím pomocníkom. Ešte nikto na moju otázku, čo privádza najväčšie starosti na hlavu, nedal správnu odpoveď. Jazyk je to, Asan, mal si pravdu. Jazyk. Šťastné kroky, ktoré ťa viedli ku mne. To. To si ty, Mipsára. Ja, brat môj. No dobre. A čo chceš? Prišla som po peniaze. Ty si sa zbláznila. Po aké peniaze? Po peniaze na látky. Karašaš potrebuje nový odev. Je vo veku, keď rastie ako z vody. Nemožno ju stále obliekať ako decko, alebo došiať po nebožke tvojej žene. Pravím, že si sa zbláznila. Na látky? Za peniaze, ktoré by som dal za pár rýfov látky, môžem kúpiť ďalšieho koňa. A na čo? Na čo by ti bol? Máš najväčšie stáda koní. Najpočetnejšie čriedy oviec. A predsa nemáš vážnosť. Ľudia sa začínajú z teba smiať. Závidia mi. Čo? Ten otrhaný chalát? Aký nemá ani najbiednejší z biedných? Ani len služobníctvo nemáš. Najímaš si iba pastierov k ústatku. Mňa si len preto nevydal za všetky kalimy, ktoré ti za mňa núkali, aby si zo mňa mohol urobiť slúžku. Otec mi pred smrťou uložil, aby som sa staral o šťastie svojej sestry. Ani jeden z tvojich pýtačov nemal toľko, aby ťa mohol urobiť šťastnou a mňa spokojným. Pretože si skúpi a lakomý. Nadarmo máš truhlíc so zlatom plné kybitky. Aj tak sú to najsmutnejšie kybitky v celej orde. Nikdy v nich nesedel žiaden hosť. Nedal si v nich najesť ani jednému žobrákovi. Nikdy v nich nebude šťastie. Hlúpa je tvoja reč, Mipsára. Nebudem ju ďalej počúvať. Tvoj ženský rozum nikdy nepochopí, čo je šťastie. Toto. A moje stáda, to je šťastie. Keď sa moje bohatstvo zväčšuje, to je šťastie. Ale o tom sa ja s tebou nebudem baviť.
Kde je Karašaš? Sedí vo svojej kibitke a plače. V tých starých háboch sa už nemôže nikomu ani na oči ukázať. Keby tak žila jej matka. Jej matka! Ani mi ju nespomínaj. Koľký kalím som musel za ňu vyplatiť, aby som ju dostal za ženu. A ona si umrie. Len čo priviedla na svet dcéru. Ešte dobre, že je to dievča, aspoň sa mi teraz ten kalím vráti. No dobre. Dobre teda. Tu máš. Obleč Karašaš do najkrajšieho. A aj sebe teda kúp niečo. Brat môj. No, choď už, zbytni. Naozaj to kázal otec. Vy by Sara, povedz pravdu. Keď vravím, tak naozaj. Ale ako to, že je zrazu taký štedrý. Prečo? Myslím, že len pre jedno. Uvedomil si, koľko máš už rokov. Si už veľká dievčička. Dobre, ale... Začni ti hľadať ženícha. Už a dievčina na vydaj nemá byť otrhaná. Ale tvoja krása, Karašaš, zatieni aj tie najkrajšie šaty. Prajem ti, aby ti priniesla šťastie, dieťa moje. Viem, prečo si navštívil môj príbytok. Už vítam ťa. Krása tvojej dcery, Srigbaj, je vraj taká nesmierna, že chýr o nej sa šíri od úst k ústam po celej stepi. Ja som sa o ňom to počul. Dlho som sa rozhodoval, hľadal ženu hodnú môjho postavenia a teraz som sa rozhodol. To vidím. Poznám tvoje postavenie i chýr o tvojom bohatstve. Ale ako vieš, že ti dám svoju dceru? Dám ti za ňu polovicu môjho majetku. Polovicu? Tvoja reč je múdra. Veľmi múdra, Abdolbaj. No, aby sme nestrácali čas, prijímam. A čo kalím? Vyplatím ti ho hneď. Svadba môže byť, keď bude mesiac v splne. Pretože tvoja žaloba, Usanbaj, nebola pravdivá, nahradíš Ilentajovi škodu. Také je moje rozhodnutie. Ďakujem, najjasnejší bý. Ďakujem. Neľutuješ, Asan, že si prišiel ku mne? Prečo sa spýtuješ, Madenby? Pretože byť sudcom nie je iba sláva. Neprišiel som sa učiť tvojej sláve, ale tvojej múdrosti, jasný by. Má znamenať! Okamžite von! Ja vás...
Odpusť nám, vznešený Serikbaj, že sme tak nečakane vtrli do tvojho príbytku. Ale len čo sa zvesť o možnom vydaji krásnej Karašaš dostala do uší jediného syna nášho pána Hasanbaja, Kadira, zahorel túžbou pre nesmiernou a... Je pre mňa veľkou cťou, že po rokoch nachádza vznešený Hasanbaj cestu ku mne a posiela svojho jediného syna. Lenže moja dcera... My vieme, ako nesmierne miluješ svoju dcéru a ako ťažko sa s ňou budeš lúčiť. A preto ti chceme ponúknuť kalím úmerný tvojej strate. 3 čriedy oviec a 3 truhlice zlata. A stádo tiav. 3 čriedy oviec, 3 truhlice zlata? A stádo tiav. Svadba bude, len čo sa mesiac naplní. Ty ju chceš vydať za toho hlupáka, ktorý v živote neharcoval na ohnivom koni, ktorý si sám nevie ani ženu popýtať. Ktorého na letné táboriska nosia sluhovia, za ktorého iní tancujú za zvukov dombry? Otec! Dal väčší kalím. Väčší? Ako to, že väčší? Vari, tých kalimov je viac? Ako si to predstavuješ? To nie je tvoja starosť. Svadobný odev treba nachystať. Toto sa zle skončí. Prekvapuje ma tvoja návšteva, Serikbaj. Dnes si mal byť, tuším, u mulu, nie? Celý aul, ba celá orda si rozpráva iba o tom, že dnes sa vydáva najkrajšia dievčina, aká kedy kráčala po stepi. Len to som nevedel, kto je ten vyvolený. To je práve to, prečo sme tu. Len si predstav, slávny by, taká nehoráznosť. Tu, Serikbaj, o ktorom síce všetci vieme, že je chamtivec, akému na svete páru nie. Lákomec a odľud. Spáchal nehoráznosť, aká sa nestala, čo svet svetom stojí. Prijal kalím za svoju dcéru od 2 pýtačov. Ako si môže zobrať 2 naraz? A prečo si nevezme jedného? Ja tak hovorím. Zoberie si mňa. No akože teba? Náš kalím je väčší. Ale ja som ju pýtal prvý. Jasný, Madenby, my sme nevedeli, že je slúbená. Takže ty, Serikbaj, si slúbil svoju dcéru 2 i 2 kalimy si prijal? Jeden od Abdulbaja? 2 truhlice zlata, polovica mojho majetku. A druhý od Kadira, syna Hasanbaja. 3 čriedy oviec, 3 truhlice zlata a stádo tiav. Vidník je teda jasný. I trest by bolo ľahko určiť. Ťažšie však spor medzi vami spravodlivo rozsúdiť. Ale slávny vy! Tvoj kalím prijal! Ako by si ty, Asan, riešil tento zamotaný spor? Ja, učiteľ môj? Áno.
Spýtal by som sa, ako sa rozhodla ona. Za koho by sa chcela vydať Karažaš? Ona? Žena? No ale prečo ona? Prečo ona, he? Tak čo navrhuješ, Asan? Chcel by som, aby priviedli nevestu. Len tak sa dá vyriešiť spor. Múdra myšlienka. Priveď svoju dcéru, Serik Bay. Zodvihni oči, Karažaš. Povedz nám, ktorému zo svojich pýtačov by si dala prednosť, za ktorého by si sa chcela vydať. Sa, že nepomohla ani tvoja rada, Asan. Tak príjmite moje rozhodnutie. Oba kalimy sa vrátia pýtačom. Nie! Po roku, ak si to s oženením nerozmyslia... Nikdy! Môžu sa o dievčinu uchádzať znova. Ale o ženíchovi tento raz za trest nebude môcť rozhodovať Serik Bay, ale ja sám by. Karažaš dostane za ženu ten, ktorého kalim dokáže vyvolať najväčší pocit šťastia. Ale prečo až o rok? Také je moje rozhodnutie. Tvoje rozhodnutie, Madenby, platí rovnako pre každého pýtača, alebo len pre tých dvoch? Rovnako pre každého. Tak mi dovol, aby som sa s tebou rozlúčil. O rok zistím, či som dokázal správne vsať múdrosť, ktorou si ma počas učenia tak štedro ovlažoval. Rok prešiel. Aký kalim ponúkate dnes
za krásnu Karašaš. Za rok sa môj majetok zväčšil, ale aj teraz ponúkam Serikbajovi polovicu svojho majetku. 3 truhlice zlata. A ty, Kadier? My ponúkame stádo kabardínskych koní. Kabardínskych koní? No a čo ty, Hasan? Vidím, že aj ty si sa rozhodol uchádzať o krásnu Karašaš. On? Ja ponúkam tieto jablka. Nevestu dostane ten, ktorého Kalim vyvolá najväčší pocit šťastia. Prečo ponúkate práve tieto Kalimy? Čo môže vzbudiť človeku väčšie šťastie ako pohľad na jagajúce sa zlato? Zlato ma uspokojí. Ale pocit šťastia môže vyvolať len stádo ohnivých koní ženúcich sa stepou. Tak čo ty, Hasan? Iste obaja majú svoju pravdu. Ale zlato môže naplniť šťastím len toho, komu patrí. A kôň môže opojiť šťastím len toho, kto si môže na ňo vysadnúť. A jablká toho, kto sa uspokojí s plným bruchom. Keď múdry Maden B vyhlásil podmienku, mal som len jediné jablko a nesmiernu túžbu po Karašaš. Zasadil som jadierka a pomáhal im rásť svojou túžbou. Dnes z časti mojej úrody môžem potešiť mnohých hladných či smedných a z jadierok týchto jablk, kropených mojou láskou a hnaný mojou túžbou, môže vyrásť sad. Sad, ktorý na jar opantá srdce krásou, v lete osvieži tvôňou a na jeseň zasíti plodmi. Môže priniesť veľa šťastia mnohým ľuďom a pohľad na všetkých tých potešených a uspokojených bude i moje najväčšie šťastie. Vďaka ti, Hasan. Potešil si moje srdce. I mladšieho si treba vážiť ako Aksakala, ak je na to dosť múdry. A čo bude so svadbou? Kone sú krásna vec. Ale za zlato si môžem kúpiť ešte krajšie. Ale nikdy na ne nenasadneš. Ale i ty sa rád ukrieš vôni stromu.